Čaute z Kosova. Čo si robil? Strašne pekné, to je tá hora, jak je tam vzadu. Najlepšie je, že máš plavky na sebe. Kráťansky to tam za tebou je sneh. Parkour. A reštaurácia má hodnotenie 1,2. Každý jeden bankomat pýta od 5 do 8 eur za výber. Takže som zaplatila. Čaute, sme Dani a Rob a so svojou podomácky prerobenou dodávkou Frejou cestujeme po Európe. V tejto sérii sme sa vybrali na Balkán, objavovať nové krajiny, kultúry, ale aj miesta, o ktorých sme ani len netušili. Vítajte v Albánsku. Čaute z Kosova. Aha, vítajte, dobrodošli. Čierna hora. Dneska máme mačku. Také zlato. Ne, kravička. Poďme na to. Jak dobre som vymyslela. Ani kus. Čaute. Dobré ráno. Dneska sme vyšli z nášho kempu a pokračujeme ďalej na sever do Kosova, kde si chceme pozrieť, uvidíme čo ešte. Zatiaľ to vyzerá na jedno mesto. Jeho kolega vlastne je z Kosova, takže wow. Takže nám odporúčil nejaké miesta, kde by sme mohli ísť a tam teda pôjdeme. Keď budeme v Kosove, si aj môžeme povedať niečo o bezpečnosti, ale teraz akurát sme na ceste a ak by vás to zajímalo, ako sa prepravovať v Albánsku po cestách, že či to majú diaľnice a tak ďalej, je tu jedna časť, ktorá vyzerá ako diaľnica, tvári sa ako diaľnica, neviem, či je to diaľnica reálne. Nie, nespĺňa tie štandardy, ale je to dvojprúdovka do jedného a dva do druhého smeru, ale nespĺňa tie štandardy. Sú tu obmedzenia rýchlosti na 80, 90 maximálne. Každopádne je tu jeden úsek, ktorý je platený, je to presne medzi Kukeš mestom a Kosovom a stojí to 660 lekov, čiže 5 eur okolo. 7. Hej, ono bolo 5 eur, ale bolo to 660 lekov, čo je 7 eur. A keďže už tu riešime tie leky a peniaze, tak v Albánsku sa platí lekmi a 100 lekov, alebo teda 95 lekov je 1 euro. Ale skoro všade berú v podstate aj eurá, že kde sme prišli do kempu a tak ďalej, sme mohli platiť eurami. Ale väčšinou skoro všetci platia cashom. Bola som v Špáre, aj proste hoci kde sme boli na nejakých marketoch, absolútne všade všetci platili cashom. Takže treba mať nejaké drobné tak či tak. A teraz do Kosova ideme a v Kosove sa platí eurami. A v Čiernej Hore sa tiež platí eurami, keby ste nevedeli. Celkom som rád, že sme prišli na Balkán, som sa rozhodli, že príjme na Balkán, lebo si viem predstaviť, že furt by bolo niečo podstatnejšie, alebo nie podstatnejšie, ale že nejaký iný cieľ, ktorý by si povedal, že toto je zaujímavšie. Lebo strašne veľa som sa naučil o týchto krajinách, o ľuďoch, o kultúre a o krajinách. Vôbec som neviem, čo som očakával, ale nič som nevedel. Len Chorvátsko sme vedeli, že čo
čo. Hej. A od toho sme sa odpichovali. Ak si chcete Kosovo pozrieť, vo všeobecnosti sa odporúča vstupovať cez Severné Macedónsko alebo Albánsko. Práve sever krajiny pri hraniciach so Srbskom môže byť napätejší, keďže sa tam občas konajú protesty. V bežných turistických oblastiach je však situácia pokojná a funguje to podobne ako v iných krajinách Balkánu. Stačí používať zdravý rozum. Welcome to Kosovo! Naša 29. krajina? Môže byť. Zároveň je dobre vedieť, že v niektorých odľahlejších oblastiach Balkánu sa stále môžu nachádzať nevybuchnuté miny z čias vojny v Juhoslávii. Väčšina územia je už vyčistená, ale mimo značených trás sa stále odporúča opatrnosť. Keď sme teda ľuďom povedali, že ideme do Kosova, väčšina si okamžite predstavila vojnu, nebezpečenstvo alebo úplne neznámu krajinu. My sme sa ale chceli pozrieť na to, ako to tu vyzerá dnes. Čaute z Kosova. Akurát sme došli, zaparkovali a ideme si v podstate len pozrieť Prizren, čo Robov kolega odporúčal, že je to veľmi pekné mestečko a išli sme akurát cez centrum. Bolo tam extrémne veľa ľudí, ale dneska je nedeľa veľkonočná, takže asi preto je to toľko ľudí a vyzeralo to veľmi pekne. Ale chcela som vlastne hovoriť o tých hraniciach, cez ktoré sme prešli, lebo bolo to, tí ľudia tu nás sú všetci neskutočne milí. Prišli sme na tú hranicu, absolútne nikto tam nebol, a len taký ujo prišiel z inej budky, alebo neviem kde bol, prišiel, nám povedal, že aby sme nezabudli, že nám tu treba poistenie a potom nám povedal, že 150 metrov pred nami odbočíme a tam je poistenie. Takže my sme sa kus pohli a boli proste tam veľa aut stalo a on zvýšil z budky a ešte nám prišiel povedať a ukázať, že kam máme ísť kúpiť to poistenie. Tam je chodník. Však hovorím, že oproti nám je chodník. A odkiaľ sa tu vyhrnuli všetky tieto autá? Poistenie sa kupuje za hranicami, čiže najprv treba prejsť tie hranice, až potom sa kupuje. To som napríklad nevedel, som si myslel, že treba vopred mať tie papiere o poistení, až potom ma pustia do krajiny, ale nie, najprv prejdeme hranicami a vtedy je tam budka, kde si kúpim toto poistenie a vlastne to poistenie sa viaže na auto, oni tam ručne vypíšu všetky údaje a 15 € to stojí. Neviem na ako dlho, alebo čo to je, ale 15 € to stojí to poistenie. Ešte čo sa týka toho poistenia, toto si nespomenul, že nevedeli čo zapísať, lebo máme prerobenú dodávku. A museli sa prísť dvakrát pozrieť na auto a do auta, že čo vlastne je to za auto, aby vedeli čo tam zapísať. Páne, na ten hluk. Kosovo je čiastočne uznaný štát, ktorý v roku 2008 vyhlásil nezávislosť od Srbska. O krajine však stále existuje veľa stereotypov a informácie bývajú často jednostranné. Dokonca aj slovenská Wikipédia nepôsobí vždy úplne neutrálne, pretože pohľad na Kosovo sa líši podľa toho, či ho daná krajina uznáva alebo nie. Konflikt v rokoch 1998 až 1999 mal silný etnický a politický rozmer medzi Srbmi a kosovskými Albáncami. Došlo k násiliu a vyháňaniu civilistov a odhaduje sa, že zomrelo približne 13 000 ľudí a 100 000 museli opustiť svoje domovy. Vojna sa skončila po zásahu NATO v roku 1999 a bombardovaní Srbska, ktoré nebolo schválené OSN, čo je dodnes kontroverzné. Po príchode do krajiny sme teda zamierili do mesta Prizren. Je to historické mesto na juhu Kosova s veľkou albánskou komunitou, starým centrom, mešitami a aj mostami. Pôsobí veľmi živo, ale zároveň pokojne a autenticky. Počas našej návštevy akurát bola veľkonočná nedeľa, takže mesto bolo plné ľudí a malo veľmi príjemnú atmosféru. Zaujímavé bolo napríklad aj to, že kosovská oslobodzovacia armáda je v krajine stále veľmi viditeľná. Jej symboly, sochy a pamätníky sú bežnou súčasťou miest a ich logo sme videli aj na suveníroch a magnetkách. Zastavili sme sa na obed, Robo si dal burger, aký bol, s plieskavicou. Dobrý. Nebolo to, že najlepší burger, ale to dobrý, taký street food. A ja som si dala, neviem čo to je,
úprimne oni nemajú tam nič napísané, že čo si kupujem v tých pekárniach, takže len ukazujem a ona mi povedala burek, povedala mi dá čo tiež, že neviem, ja som len ukázala a ona mi to dala. A neviem ani s čím to je. Ani čo to je. Hádam, to je dobré. Ideme už naspäť do auta. A fascinujúce je to, že ideme po ulici, kde absolútne každý obchod je nejaký svadobné šaty alebo proste spoločenské šaty, pre deti spoločenské, pre ženy spoločenské, nechápem. Alebo zlatníctvo a parfuméria. Akurát ideme do Macedónska, tak boli dve cesty, buď ísť cez Prištinu, alebo ísť cez taký nejaký horský priechod. Takže sme vybrali horský priechod a teraz sme sa museli zastaviť, lebo je to tu neskutočne krásne. Ako sa ti páči Kosovo? Pekne to je. To je ale pekná príroda. To je pekná žienka. Zase kavičkujeme s takýmito výhľadmi. A pri odchode z Kosova sme prechádzali cez národný park Shark Mountains na hranici so Severným Macedónskom, kde práve čerstvo nasnežilo. Videli sme rodiny s deťmi, ktoré sa sánkovali a proste si normálne užívali sneh. Tam sa sánkujú ľudia. A je tu zápcha z toho. Šialené. Čo sú tie veci, tie tmavé? Neskutočne, normálne hovorili nám včera v kempe, že napadol sneh v Kosove a úplne to vyzerá, ako keby všetci teraz proste z tých okoletých, alebo z Prizren, z tých mesteček okolo na okolo prišli tu a sa sánkujú a hneď samozrejme na parkovisku a hneď samozrejme na parkovisku predávajú sánky a ja neviem, čo to bolo, už také moderné veci, proste už nedrevené sánky. Čo len existuje, med, už všetko tu donesli. Med, sirupy, likéry, všetko. Hej, úplne šialené. Ale koľko snehu, to je to neskutočné. Teraz sme boli dole v Prizren a tam bolo proste 20 stupňov a tu je sneh, ale je teplo, len akože sneh. Toto sme nečakali od Kosova, že toto všetko možno zažijeme. Bielo za tebou. Najlepšie je, že máš plavky na sebe. Kráťanský dotaz za tebou je sneh. Toto sa nám reálne nikde nedialo, len zatiaľ na Balkáne, že
nie sú cesty vyznačené v Google Maps. Ja chápem, keby to bolo v nejakej random mapke, hej, ale v Google Maps proste nie sú tie cesty. Takže sme vošli niekde, kde nám Google ukazuje, že máme ísť rovno a potom na druhej doprava a my tam vojdeme a je tam kruhač a potom ďalšia nejaká cesta. A sme len nasledovali auto zo Skopje, lebo ideme smer Skopje do severného Macedónska. On tiež sa úplne strátil, sme sa naraz niekde otáčali, lebo ani Google nás nevedel nikde navigovať. Len sme teraz používali pre zmenu tie značenia. Skopje auto nepoužívalo. Vošlo do diaľnice, ale chcelo ísť opačný smer, tak sa začalo na diaľnici otáčať, aby išiel do protismeru naspäť a aby sa dostala do toho diaľnicu, kde sme my. Takže takto, Google mapy a balkánske cesty. Ešte dodaj toľko, že jednak nie je to, že random Google mapa, ale nie je to ani, že random cesta, je to ich diaľnica. A na diaľnici nie sú vyznačené tie cesty na Google Maps. Nie, že sme tak kde v hornej, dolnej a chceme odbočiť doprava a nie je tam vyznačená cesta. Áno, išli sme na diaľnicu. A diaľnice v Kosove sú zadarmo, aj keď sa píše, že toll road, neplatia sa žiadne tolls, čiže žiadne clá, alebo ako sa to nazýva po slovensky, nič sa neplatí, je to zadarmo a je to reálne diaľnica. Po veľmi dlhej dobe od Chorvátska sme prvýkrát na skutočnej diaľnici. Chceli sme vám týmto videom ukázať Kosovo tak, ako sme ho zažili my. Bez stereotypov, ktoré si s touto krajinou veľa ľudí stále spája a s pohľadom na jeho dnešnú realitu. Ja. Zatiaľ najotravnejšia krajina ohľadom tých všetkých mírnych budok a šestvím. Každých 10 km je tu nejaká mírna budka a sú odo mňa 1 euro. Mohol by som zaplatiť 10 eur, aby som mohol ich používať ich cesty, ale nie. Radšej každých 10 km sa zastavím, zaplatím 1 euro a idem ďalej. Ach jaj. Za toto platíš? Sme nepovedali, že sme v Severnom Macedónsku. Krajina číslo 30 je to už a ideme akurát k jazeru Ohrid, kde prespíme, možno ostaneme aj dlhšie. Ak sa tam konečne bude dať niekde bicyklovať, tak sme sa pobicyklovali. Uvidíme. Na jazere Ohrid máme niekoľko vecí uložených, takže hádam, sa nám tam bude páčiť. Nemáme veľa času, lebo o pár dní tam má snežiť. Takže musíme si to užiť, kým sa dá. Maybe I could have loved you in another timeline. Could you have loved me too if our stars aligned? Vítajte pri jazere Ohrid. Tu sme zaparkovali. Tu je jazero. Tu sú hory. Kde sú? Tu sú hory. Našli sme si prvýkrát skúšame taký úplne, že wild camp spot, kde sme fakt, že v nejakom lese. Ale vraj stade chodia v lete na pláž, takže vtedy tu premáva viac aut, teraz tu vôbec nikto nebol. Je tu pred nami ohnisko, pred chvíľou sme išli cez lúku, kde behal jeleň. Takže uvidíme, ako sa nám to bude spať takto v prírode prvýkrát, koľko hmyzu bude mať v dodávke. Toto je môj jediný strach. Inak bolo tu viac miest, sme videli aj jeden kemper, tak stal úplne na útese, ale my sme si vybrali také niečo zašité, zakryté, pretože veľa ľudí písalo, že ak pôjdete dole k tej vode, takže absolútne nikto tu nikdy nie je. Takže uvidíme ráno. My ideme si pripraviť posteľ, dáme si jedlo a ideme spať, lebo sme unavení. Dneska sme veľmi veľa šoférovali a pozerali a chodili a všetko. Už si dáme chill. Veľa tam je. Dobré ráno. Vidíte, máme tu slnko, museli sme sa otočiť, lebo nad horami vychádza slnko a nevieme ani na nás pozerať. Sme sa zobudili pri Ohridskom jazere.
Akurát si chystáme raňajky, trošku sme tu popratali a asi budeme dneska pokračovať ďalej, pozrieme si Ohrid a pôjdeme naspäť do Albánska. Tam sa nám úprimne najviac páčilo, celá táto cesta v Macedónskom bola taká, že sme si vraveli, že ako keby sme boli na Slovensku, idete 5 minút po diaľnici, idete po najotrasnejších cestách na svete, všetko sa nám tu vytriaslo, odpadla nám jedna skrinka, museli sme tam dať znovu detský zámok. Takže celkom sa aj tešíme naspäť do Albánska, ale ešte si tu niečo pozrieme. Mali sme extrémny problém s tým, že sme sa chceli na niektorých miestach zastaviť. Táto skrinka nám vypadávala, non-stop sa otvárala a vypadol nám celý várič odtiaľ. Takže sme tu nakoniec po ceste dali tento detský zámok a už to držalo. Na Balkáne neviem prečo je, a možno si to prečítam potom, je tu extrémny problém so psami, ale to mi nerobí až taký problém ako problém s odpadkami, ktorý, áno, videli sme odpadky aj v Albánsku, aj v Čiernej hore, ale Macedónsko je iný level. To fakt sme sa chceli zastaviť, nie že chceli, sme sa museli zastaviť na tých takých krajniciach, kde sa dá na chvíľu zastaviť, neviem, či to odpočívadlo alebo čo, aby sme to auto, aby sme opravili tú skrinku. A na každom tom odpočívadle vlastne, kde sme zastavili, bolo tak neskutočne veľa smetia, si to neviete predstaviť. To bolo akože reálne, že prišli tam so svojimi košmi a takto to tak vysypali a tam to tak nechali. Ale nie so sačkom, proste len tak vysypali. A sačok si nechali, aby náhodou, neviem, aby mali ďalej sačok. Otras. Čo si dávame teraz na raňajky najčastejšie, lebo je to najjednoduchšie a špiní to najmenej, je jogurt, nejaké mysli, granulu alebo niečo a ovocie. Takže ideme znovu toto jesť. A tu máme ďalší problém. Voda nám nefunguje správne. Akože funguje, len je tak zapchatá niekde. A nie je to tu. To je ten problém, že je to niekde tu. Na toto musím celé rozobrať, sa podať, kde to je zaladené, lebo tu na to ide dobre, potade a tu na je niekde problém. A raňajky sú hotové. Hory, jazero, dodávka. Ideme na náš hike. Môže byť? Môže byť. Kľúče máš? Áno. Okay. Idem zamknúť. Dobre. Ideme akurát sa prejsť k vode. Prišli tu takí Macedónčania, neviem, či to vidno, tak to ukážem. Tam je také malé autičko a išli píliť drevo, také babka a detko. A my teraz ideme tuto. Je to tak, po takejto ceste sme vlastne sem prišli a tu je znamenie, že ďalej nesmú ísť z auta a je tam vraj veľmi pekná zátoka, len Robo tam chcel ísť ráno s kávou a povedal, že to vyzerá byť veľmi ďaleko. Takže sme sa pripravili. Káva, všetko sme odložili, obuli si správnu obuv a ideme dole. Správnu obuv, akože tenisky a šľapky. Inak dneska je Veľká noc, je pondelok. Ešte stále sme dostatočne vysoko od vody. To bude asi dlhšia prechádzka. Cherry Blossom, Mount Fuji. Hej, sme tak v Japonsku. Vydajte v Japonsku. Tam je útes pred Robom. A teraz kam to ideme? Tak ja by som povedala, že stade. Nie? A oproti nám, Tam je zátok. tam, už malo byť Albánsko.
sa dá ísť medzi. Teda, šutre. A už tu sme pri vodičke. Že spadneš. Bordel. Čo znamená? Čo bordel? Tu sú aj schody ďalej. Aha. Tam sa malo ísť. Wow. Toto je krásne. To je jazero, nie more. Taká čistá voda. A tam ide loďka. To kde sme? To je aké krásne, nikto tu nie je. Ak by vás zaujímalo niečo o jazere Ohrid, tak je to jedno z najhlbších jazier v Európe a zároveň aj jedno z najstarších na svete. Odhaduje sa, že je staré okolo 5 až 3 milióna rokov a je to určite najhlbšie jazero na Balkáne. Okrem Ohridského jazera je tu ešte jedno o kúsok ďalej a okolo nejakých 60% patrí Macedónsku, Severnému Macedónsku a zvyšok patrí Albánsku, ktoré je tam na druhej strane. A zároveň je tu veľmi rozšírené rybárstvo, je tu okolo 200 endemických druhov rýb a taktiež tu premávajú lode, čiže nie som si istá, ale predpokladala by som, že sa dá prejsť z jedného mesta do druhého nejakou loďkou. Inak je vraj voda veľmi čistá, takmer stále, že viete vidieť aj do 20 metrov, lebo je extrémne priezračná a je to pravda, lebo fakt vidíme úplne až na spodok. Fú, to je studené. O môj bože, to je Atlantik. Moje nohy. Sklo. A okrem toho, že je tu všade naokolo bordel po ľuďoch, no akože jediný problém v celom Macedónsku je toto. Jediný problém. Akože okrem tých ciest a šoferov. Tak to jazero je naozaj krásne, čisté a keď bolo možno trochu teplejšie, aj by som sa do neho hodila. Vyzerá to tu krásne. Ešte ďalšia zaujímavosť o Ohride je tá, že mala pôvodne 365 kostolov, na každý jeden deň iný kostol, ale už nie sú všetky zachovalé samozrejme. Toto mi ešte napísala kolegyňa, keď som sa pýtal. Keby ste nechceli vedieť, prečo sme práve tu a neboli sme napríklad v Skopje, premýšľali, že sa tam zastavíme, aby sme išli liesť, ale písalo nám, že ten gym je otvorený až v pondelok o 4:00 a nechceli sme to riskovať, že by sme čakali tam 2 dní s tým, že dneska je sviatok a že neviem, či sú vôbec otvorení. A vlastne Robo má veľa balkánskych kolegov, takže má aj macedónsku kolegyňu, macedónčanku a ona mu v podstate nič tu neodporúčila. Že mu odporúčila maximálne, že jazero Ohrid, tak sme tu. A ešte nejaké monastiery naokolo, že vraj sú pekné, ale napríklad Skopje mu vôbec neodporúčila ani v podstate nič ďalej. Ale odporúčila centrum, starý turecký bazár. Skopje? Hej. Mhm. A to je celé inak, keď sa na to pozriem. Výhoda mať zahraničných kolegov, môžete sa ich popýtať, kam máte ísť a tým, že tu oni odtiaľ pochádzajú, tak vám vedia dať dobré tipy. Parkour! Parkour! Dobre, môžeme ísť? Bože, nemám kondičku.
park? Nie, to je entry. Toilet, restaurant. Hotel and restaurant. Je to niečo iné ako restaurant? Sme akurát v takom monastieri Saint Nahum. A stalo 4 € parkovanie, čo sme nečakali, že čo to je. Vlastne nevedeli sme, kam ideme. A fakt sme nečakali, že to je vlastne celé také upravené. Ja som len videla také pekné, že tu začína rieka Drin, a len to som videla, že tak pekne to tu vyzeralo na fotkách, ale je to toto. Toto som nečakala. Ja som si vlastne vyhľadala na appke, keď som si pozerala okolo jazera, že čo je, tak som našla také, neviem, springs, čo to je po slovensky, proste tu nás začína rieka Drin. A pritom to vyzeralo extrémne krásne, také proste úplne, že príroda a loďky tam premávali a neviem čo. A okolo toho je monastier. Tak sme sa tu prišli zaparkovať a absolútne sme nečakali, že to je vlastne tak turistické. Tu sú len samé suvenír obchody. Museli sme platiť, museli sme platiť 4 € za parkovanie. Všade sú takto suveníry, je to celé takto upravené. Úplne celé upravené. Vôbec sme netušili, že to je taký celý komplex, kde je nejaký monastier, kostol, taká promenádka a potom tá oblasť, kde sú samé reštaurácie, kde sa práve začína tá rieka Drin. Takže sa tu prejdeme. Chceli sme ísť tak športovo, lebo sme si mysleli, že to ideme do prírody, ale videli sme, ako sú tu všetci ľudia poobliekaní, všetci Balkánci, proste Balkánky, šaty a neviem čo. Takže sme sa prezlekli. Prejdeme sa tu a budeme pokračovať ďalej. No? Nie je to nič, čo by som si chcel dať, aj keď som veľmi hladný. Aké boli ceny? Také turistické by som povedal, že burger 7,50, šalát 4,20. Nie sú to že super drahé, ale na tieto pomery tu na Macedónske by som povedal, že je turistické ceny. No, ja som to objavila vlastne z tej reštaurácie. Robia túry k tým prameňom na loďke a potom to na všade sú vlastne tie také, ja neviem, cestovateľské agentúry, ktoré vás tam zoberú a neviem, som celkom smutná z toho. Ja som si úplne predstavila, že proste to bude príroda a ja tu kde pôjdem, ale je to, že proste len taký vydlážený chodník pre turistov a potom tie turistické loďky, že zaplaťte si a odvezie vás to k tým prameňom. Som si myslela, že pôjdeme na túru k tým prameňom. Toto je úplne turistický komplex. Už od parkovania po všetko. Je tu úplne všetko. Tu sa len prejde sa človek v štekloch, naje sa, pôjde k prameňom, odvedie sa k prameňom, pôjde do vody, odfotí si to a je celé. Je tam kávo za nami. И после ќе ме сликаш ти мене, добро? Ај, прво со бабо. Práve pozeral reštaurácia, lebo už je obed, že sme hladní. A reštaurácia má hodnotenie 1,2. Inak my sme nemali možnosť nikde si vybrať peniaze, macedónske denáre tu majú. Nemali sme možnosť ich nikde vybrať, ale dá sa skoro všade platiť eurami. Takže samozrejme dajú vám, nechcem povedať, že horší kurz, len to proste zaokrúhlia, hej, že napríklad na tých diaľniciach to stalo, bolo by to aj nejakých 75 centov a aby sme sa tam nebabrali so 75 centami, tak povie euro. A takisto aj tu podľa mňa s tým parkovaním, že stojí to menej, o niekoľko centov, ale povedia vám rovno za okrúhlenie, že 4 eurá. Stojí 200 denárov, čo je 3 dačo. No. Ale dobre, vrátili nám 5 eur a 100 denárov, čiže vrátili nám 6,50.
nemali výdaj, tak nám vrátili denáre. Takže konečne máme denáre. 100. 100 denárov. Neviem, čo z nich za nich kúpime. Tam budeme loďku. Sme naspäť. Tam je Freja niekde za mnou. Ideme naspäť do Albánska. Asi aj stačilo. Už sme na hraniciach a nechce sa nám ísť naspäť cez toto hory doly do Ohridu. Takže ideme rovno do Albánska, lebo už sme na hraniciach v podstate. A poďme si ešte pozrieť jazero Ohrid z albánskej strany a potom pokračujeme ďalej do Albánska. A teraz sa môžeme zase prezliecť. Ach jaj. Cyklistická. Hádajte, kde sme? Albánsku! Sme v Pogradeci. Volá sa to Pogradec, určite vám to niekde napíšem. A je to presne oproti, kde sme teraz boli, alebo proste je to na kraji jazera Ohrid. A vyzerá to tu veľmi pekne. A je tu samozrejme taký ten albánsky bordel, kde cesty, chaos, nevieme, kde sa parkuje, takže tu teraz hľadáme automat. Teda vieme, kde sa parkuje, nevieme, kde sa platí za parkovanie, takže tu teraz hľadáme automat. Ponaučenie do budúcna, príďte tu s eurami a mente si to, lebo každý jeden bankomat pýta od 5 do 8 eur za výber. Takže som zaplatila 6 eur za výber, lebo ani jeden bankomat mi nevydá bez toho. Ani jeden. Som sa pýtala ChatGPT. Neexistuje bankomat tu na, ktorý by nepýtal poplatok. Takže môžete mať aj Revolutku. Revolutka je vlastne o tom, že vám sa vyhnete poplatku banky, ale nevyhnete sa poplatku automatu. A v Albánsku každý jeden automat tie poplatky má. Takže som práve brala 4000 lekov, čo je 42 eur, alebo nejak tak. Malo by byť približne 1000 lekov je 10 eur a plus 600 lekov som zaplatila za výber. Takže na budúce zobrať veľa eur a meniť v zmenárniach, ktoré majú celkom dobrý kurz. Áno. A ty si čo vyriešil s parkovaním? Parkovanie to funguje tak, že príde Ujo. A príde Ujo a dá nám tam normálne taký bloček a keď odchádzame, tak zaplatíme, ale Kde zaplatíš? jemu, že musíš ho nájsť. Ale ja som povedal, že 3 hours a že 300 lekov a ja som dal 2 a on už bol, že OK, thank you, bye bye a išiel rýchlo preč a ja, že aha, lebo 2 eurá sú 200 lekov a ja som mal platiť 150. Takže tých 50 lekov si odložil ako Tringelt. A viem, že dobre, v pohode. Nechcem, aby mi tu dával nejaké drobné, alebo ja neviem čo to. Ale on bol úplne, že thank you, si, bye bye. A rýchlo išiel preč, aby som mu nepovedal, že ešte 100 lekov, či koľko mi ide. Dobre, už je jedno, máme 3 hodiny. Okay. Aj viac. Poďme sa tu prejsť. Inak akože nie je to nejak extrémne zaujímavé mesto, prečo by ste tu mali prísť. Ale my sme sa tu zastavili, že aby sme to videli aj z opačnej strany, sme hladní, ideme sa nájsť, ideme sa nakúpiť, bla bla bla. A inak je to tu veľmi pekné, sú tu rôzne turistické cesty naznačené, zase všetci bicyklujú. A neviem, páči sa mi zatiaľ Albánska absolútne najviac zo všetkých krajín, kde sme zatiaľ boli istí, akože z Balkánu. Áno, súhlasím. Poďme si nájsť jedlo. Poďme. Je Ujo s obsom. A lavičky s labuťmi. Lazguš Poradeci. Žil 88 rokov, sa dožil Ujo. Boli sme v potravinách, 2900 lekov, 30 eurový nákup, ale potraviny tu sú akože lepšie z niektoré ako v Macedónsku, ale stále sú hrozné potraviny tu na Balkáne. Na druhú stranu vychádzame z toho, že žijeme v Rakúsku. A tam tie potraviny sú extrémne kvalitné. Takže hoci čo si tu kupujeme, tak mi príde to strašne nekvalitné. Že sme dneska mali ráno jogurt, ktorý bol jak
polievka. Aj keď mal byť akože hustý. Aj keď sme si v Chorvátsku napríklad kupovali ovocie, na druhú stranu, aj keď sme si v Chorvátsku kupovali ovocie, tak bolo proste prehnité a vôbec nemalo chuť a tak ďalej, aj zelenina. Naopak, čím nižšie ideme, tak akože to ovocie a zelenina by mali mať väčšiu chuť a častokrát sú tu tie také markety, kde si to kupujeme a chutí to lepšie, ale ešte na to nie je sezóna. Robo už žije týmto tu na. Po ceste pije mlieko. Ale to je niečo iné, tak acitko. Cesta tiež veľmi dobrá, ak sme si všimli. Dobre. Cestu. Máme konečne cestu. Tieto cesty sú furt taká zábava. Ideme zaparkovať na jedno miesto, ale je to úplne mokré a zablatené a nevieme, či odtiaľ prejdeme, tak sa Robo išiel pozrieť, či odtiaľ prejdeme. No. Je tam bordel, tá mláka sa nekončí a ešte psi počujem. Už ideme inde. Pôjdeme inde. Ok, musíme čo nájsť. Ideme na iné miesto, ktoré sme si vyhliadli a keď ani tam nebude miesto, tak budeme musieť ísť do nejakého kempu. €2 za toto, bolo extrémne cute a najlepšie je to, že Robo sa len tu tak zastavil na ceste, lebo všetci tu tak stoja a ešte tu aj nacúval do protismere. Našli sme Spar. Ak potrebujete niečo, tak určite choďte do Sparu, najlepší obchod tu na. A kúpili sme aj pre psíky, lebo je tu veľa psíkov, tak keď náhodou nájdem nejakého opusteného, tak mu nás. A toto sú najlepšie džusiky. Keby ste chceli vedieť. A aj pivo, to je džus pre chlapov. Dobre, už ideme fakt parkovať. A čo vás čaká na budúce? Konečne sa dostaneme k moru, ale ešte predtým navštívime nádherné historické mestečko Berat. Potom sa tiež vydáme do albánskej prírody, kde objavíme epický kaňon aj skryté ponorkové tunely. Ak sa vám video páčilo, budeme radi za like a odber, veľmi nám tým pomôžete v ďalšej tvorbe.